Vítajte v Other Way. Robíme na mikre. Je to? Počkaj, ja ti pomôžem. Nám nás sa tu chlapci vykadili. No a čo, však ty rob tam, však musíme robiť na celom aute, nie? Ja sa pozerám, jak správny cigán. Korekcia práce je dôležitá. Robo, nekecaj. Na čo je to? Chceš sem? Mal som tu dať pod prúd. Skús to. Vám? Ježiši. Ty kokos! Ostalo to tam? Ostalo, tuži kožu nemáš. Ty kus bubble. Au. Krval sa to, že byť, môže z toho teče krv. Seriózne si teraz povedzme, čo sme spravili po roku práce na mikre. No, podvozok to už všetci vieme, ale urobili sa nové úchyty na motor, nejaký zase stolík nejaký televízny, závitová tyčka, také blbosti. Silent bloky sme chceli sme dať najprv motor napevno, bez silent blokov, ale vyrobili sme si po svojom nové. Poznáte odhrnače na diaľnici, tak také gumy majú fajnové dolu na zhrnači, tak to je z toho vyrobené, taká 5 cm guma, ktorú ani pán Boh neohne, takže keby to bolo napevno. Vidíte, že pekné rezo sa posnažil vyzvárať, zazinkované, to je dobré. A čo to ešte také? Tu, krásne vybrúsený do pôvodného plechu ten starý úchyt, nánovo nazvárané. A jeden háčik to má, že museli sme vyrobiť nové úchyty na motor, aby to presne sadlo na ten úchyt nový, na karosérii. Rezo sa činil, vyzerá to celkom slušné. Ale na to, ako to robili, je to fakt dobré, že? No, čo nám povieš o tom, Rezo? Jak si spravil úchyty na motore? Al dente. Hlavne tie zvary, čo? Zvary sú akurátne, pointa držia. Ja nejsom krasopisný zvarač, takže je to v cajku. Ale tak akože obyčajnou zváračkou nič viac netreba, že? To je 150 telavín, úplne klasická nejaká základná rada pre začiatočníkov, by som povedal. Do pol centimetra hrubú oceľ prezvára, takže úplne stačí. Dá sa bodovo zvárať tenký plech. Nám to stačí. A poslúžila dobre aj na prerábku pri mikre a ja si myslím, není to také, že dostatočné, je to lepšie než dostatočné, je to také, že proste al dente, proste funguje to. A to je základ, čo my potrebujeme. My nepotrebujeme nejaký high-tech, nejaký zvár, ktorý je presne každá jedna bodka od bodky rovnaká ze šubleru, že môžeme... To budeme robiť, až keď to príde s novou elektrikou. Snažíme sa to teraz len pripraviť na novú kabeláž motorovú. Ale ono však ukáže sa to v praxi, ako to udrží a myslím si, že na tých závodoch, keby aj niečo odišlo, nejde to do prevádzky, čiže bude sa to hlavne slalomistým jazdiť, čiže tam aj keď niečo zlyhá, tak sa to ľahko opraví. Bude bezpečnosť zabezpečená. Ako, takto, tuto by som poznamenal ohľadom tých oprav takú jednu vec. Každý mi hovorí, že proste masívny 2 liter, že to auto stáži, už to nebude mať to, čo to malo. Takže teraz je odpoveď pre všetkých, čo hovorí masívny 2 liter. Je to 2-litrové VEčko, kompletne nastrojené, jediné, čo tému chýba, je prevodovka a není tam spojková sada. Blok, hlava, veko, celé sanie, celé zvody sú tu, sú na nom. A proste toto je odkaz pre všetkých, čo hovoria, 2 liter mi zničí kompletné váhu auta a ovladateľnosť. Takže... Abrakadabra, la a je to hore. Toto je odpoveď.
Ďalšou vecou, ktorá bola spotrebná pri zmene úchytu s tým, že nebol motor montovaný na pevno, ale už používame gumu ako ekvivalent silenbloku, je potrebný tretí silenblok, ktorý sa vlastne montuje sem dopredu. Ten vlastne bude zabraňovať tomu, aby sa motor pretáčal smerom jeho osy, vlastne tej základnej klukovej riadele. Tým pádom tie výkyvy by boli, že by sa takto húpal na našich silenblokoch. Tým pádom sa prikladá aj tretí. Mám vytvorený tiež nový úchyt. Toto je z prímery silenblok. Dal sa použiť. Nie je s tým problém. Jedna špecialitka, na ktorú by som upozornil, čo máme... Naprv som si myslel, že šťastie, ale je to fakt. Všetci, ktorí dávajú do Mikier SR-kové motory, za každým povedia, nejde namontovať servo, alternátor sa musí zdvihnúť a úplne priklopiť k motoru a klíma sa do auta nikdy v živote nedostane. Zistili sme, že platí to len pri pravostranných autách. Nakoľko? Pri ľavostrannom aute máme brzdový valec tu, pričom pri pravostrannom aute sú miesta pripravené tu. Čo znamená, že ak sa presunieme na motor, naša servopumpa je umiestnená presne na tomto mieste. Čiže v prípade pravostrannom je tam brzdový valec. Nedá sa umiestniť. V našom prípade veľmi veľa placu. Až toľko placu, že motor sa dá posunúť viacej ku karosérii. Tým pádom máme viacej miesta na alternátor, viacej miesta na klímu a motor sa dá na kompletne používať. To je proste... Ale tá klíma tam nebude, chlapci to nedám. Prešli sme si všetko, čo Rezo urobil, pripravil úchyty, ktoré sú mimochodom urobené zo stolíka z obývačky, z takého oceľového, takže to vie byť materiál na prerábku auta. Momentálne musí prerobiť spojku, nakoľko V-čkové motory z Nissanu Sentra amerického vlastne boli len s automatom, takže všetko je to prispôsobené na automat, treba to celé prerobiť na manuál, celú spojkovú sadu tam dať a celé tiahla vlastne prerobiť. Toto je prevodovka, ktorá tam vlastne pôjde. To je taký ďalší krok. Keď toto všetko bude, motor je už prakticky pripravený na to, aby sa tam vložil. Už je to aj teraz vlastne možné. Keď tam bude, putuje do Čiech, kde na ňom budú vyrábať elektriku, pretože vlastne VE s variabilným zdvihom a s variabilným časovaním potrebuje takú špecifickú elektroniku a to všetko samozrejme poprepájať komplet aj s kabelážou do kabíny, ktorá bude už tak závodne riešená. Toto sa zrejme natáčať nebude, to si budeme tak postupne všetko ukazovať v updatech, nakoľko tie práce idú tak priebežne a idú pomaly. Bohužiaľ, trvalo to samozrejme rok, než sme vôbec sa dostali sem popri tom všetkom, takže držte palce, aby to napredovalo v poriadku a keď bude niečo nové, budeme vás informovať. Majte sa zatiaľ a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute!